Takže, čaute. Toto je ranné vydanie nášho seriálu, špeciál. Zobudili sme sa pred hodinou, takže to tak aj vyzerá. To si kurva hudba húči. Stíš. To pičiť. Už sa dúfam počujeme. Kurva s tou večerou. To je jedno. Dnešná téma budú Greenpeaceáci. Greenpeaceáci je banda svetovaných ľudí, ktorí si stoja za svojím a bijú ľudí. To dostriame. A ešte ktorí chodia holí po nábreží. Po nábreží. S koníkom beží. Áno. A na jednorožčoch tam sa preháňajú. Preháňajú sa na jednorožcoch po travníkoch úplne holí. Tam na tie travníky potom sfetovaní seru. Sú úplne chlpatí a drbajú. A stále mi hádžu sprosté letaky do schránok. A ja mám potom plnú schránku a potom ten roznášač Ružinovského echa mi to tam nemá kam drbnúť. No už ste zažili, aby ste nečítali Ružinovské echo, lebo vám Greenpeaceáci zaplnili schránku. Tú schránku som mal plnú a debilný roznášač to drbol to Ružinovské echo pri schránku, kde bola mláka. No skúste si čítať mokré Ružinovské echo, Doriti. Piče. Povedz niečo ty, lebo tu chytím infarkt. No, hej, za kokotík, tak proste vyvrhne nejakú veľrybu a oni potom zachraňujú, hej. Hej. Tu veraj. Zachraňujú potom... aj pandy, oni sa namalujú jak pandy. Prídu do tej... Klopaty už sú. Áno, prídu do zoologickej a one ich tam... Krmia zadarmo, kokoti, oni majú zadarmo stravu. A potom ich ukradnú normálne na bicykloch, ich zvážajú sa do Bratislavy, tam na kolibe sa tam spravia nory a si tam žijú. No. A potom keď príde čínska polícia, tak ich všetkých postrieľa. Najprv pandy, až potom Greenpeaceákov, lebo si to pomýlili, lebo oni tam... Lebo oni tam nejaký ten čínsky kok sfetujú alebo niečo. Puk. Tak zamorí celé prostredie okolo seba. No. Sedláci. McDonald je dosť dobrý, skúste ho raz Greenpeaceáci zachraňujú aj Harry Pottera. Dali mu minule metlu z najlepšieho dreva z vyrúbaných lesov v Južnej Amerike, možno aj v Afrike, to neviem. Ja, tak preto sa tak pripútajú k tomu stromu, lebo si vyberú na tú metlu. Áno, on si ho vyberú a oni im to nechcú dovoliť, vlastne tie kurvy Greenpeaceacké rúbu tie stromy. No, oni si vyberú, aký chcú strom na tú metlu, tam sa k nemu pripútajú, aby to nespil niekto cudzí a potom, keď tam nikto nebude, tak to spravia bez toho, aby to vedeli. Ale oni sú dosť silní, oni tie stromy odnesú na chrbtoch. Lebo oni cvičia, oni zdvíhajú najprv malé pandy, potom veľryby, potom grizzlyov, 10. možno. Dávajte si pozor na Greenpeace. Sú to najbezpeční ľudia. Čaute.